Celé to začalo nejak zhruba pred 2 rokmi v lete. Ja sám som pôsobil v zámorí niekoľko rokov a dostal som isté skúsenosti aj kontakty, ktoré som nadobudol. Táto agentúra funguje už 2 roky a filozofia tej agentúry je, aby to celé fungovalo pre tých hráčov, celý ten kompletný servis. Aby tí hráči išli na rok alebo 2 do zámoria, alebo do Kanady, alebo do USA, pôsobili tam v juniorských tímoch a potom neskôr išli na univerzity. Aby to malo celkovú takú prospešnosť pre tých hráčov, sú to isté skúsenosti, zážitky pre toho hráča, ako naučí sa jazyk, samostatnosť, sebadisciplína, hra v kvalitných ligách. Odišiel tam mladý chlapec a vrátil sa nám dospelý muž. Škola života aj pre ňo, aj pre nás, ako pre rodičov. Mamka, povieš mi, ako sa triedi prádlo? Alebo ako sa zapína tá práčka? Máme tým ľudí, ktorí sa stará o hráčov. Ja niekoľkokrát do roka chodím do Ameriky alebo do zámoria sledovať tých hráčov. Plus máme mentálneho kouča, ktorý sa stará o hráčov po mentálnej stránke. Máme kondičného trénera, ktorý sa stará o hráčov v prípade zranenia alebo po zranení, aby to celé fungovalo. Mali sme z toho dobrý pocit. Ísť do Kanady, to bol Kamil Kolsen. Kedykoľvek sme oslovili hokej v Kanade, tak nestalo sa, že by nezdvihol telefón, že by neodpovedal. Priebežne sme dostávali mailom informácie. Takže s týmto servisom sme maximálne spokojní. Dostali sme oveľa viac, než sme čakali. Čo sa týka rozmýšľania, správania, po anglicky hovorí plynule, zlepšil sa po hokejovej stránke. Po psychickej stránke dospel, veľa toho zažil, videl, takže si myslím, že Kanada mu veľa dala.